Dostaňme sa k skladbe Pod vodou. Klip je s tvojím scenárom, predpokladám. Áno, všetko, čo je v tom klipe. Ako keby ja som vedela, že ako má byť zahrané, ako to má vyzerať, akú emóciu to má v podstate odzrkadlovať, aký je tam ten príbeh, tie skryté metafory v tom celom a tak, takže... A ešte v tomto klipe muselo byť ešte náročnejšie to, že teraz si išla si odspievať Pod vodu, teraz si musela ísť von a si ťa premalovať, dať to dokopy, teraz si to musela skontrolovať. To pod tou vodou, vlastne to, jak ja som ponorila hlavu do toho, bolo to ináč akvárium, tak jak som tam ja ponorila hlavu, to sme točili úplne ako posledné, myslím okolo možno 3 ráno, alebo 4 ráno. takže už potom sme mohli ísť. Mne sa veľmi páči záber v tom klipe, ako ťa ťahajú po tej chodbe, že nohy vlečieš za sebou, oni ťa držia a ty to proste, ty si výborná aj herečka, to proste, nechcem ti lichotiť alebo preháňať, ale je veľmi dôležité počas toho, čo hovoríš, to aj vedieť zahrať. Alebo to cítiť. Presne.